Dobrý deň, vážení diváci. 1. októbrový týždeň bol v znamení najmladších, teda bol to detský týždeň, v priebehu ktorého sa uskutočnili vo všetkých predškolských a školských ustanoveniach veselé a pestré programy a práve kvôli deťom vždy je pekne aj v rodine Medveďovej v Starej Pazove, v ktorej sa už 14 rokov zaoberajú živiteľstvom. Tak dnes vám predstavíme aj túto rodinu. Okrem toho začali sa prípravy pre festival Rozospievaný Sriem, ktorý odznie v Starej Pazove 3. decembra a za nami je jesenný Second Hand Bazar. V našej relácii aj dnes bude Hrad prepevný, duchovná rubrika, ktorú vysielame od samotného začiatku nášho televízneho programu. Novinkou v relácii s vami a pre vás je však rubrika Zoomery. Vítejte. Detský týždeň je za nami a práve preto, že všetky tieto dni, ktoré sú za nami, boli v znamení najmladších, my aj začíname túto našu reláciu s deťmi. Pozrieme si, ako to bolo v škole hrdinu Janka Čmelíka, kde počas 5 dní nosili deti rozličné farby, každý deň bol inej farby. Veľmi pestro bolo aj na maškarnom plese, ale boli aj početné a veľmi zaujímavé práce z jesenných plodov. Kombajn zo šúľkov, bamby zo šišiek či zajko z kapusty. To sú len niektoré z mnohých originálnych prác, ktoré vypracovali žiaci 1. stupňa v základnej škole hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Kým jedni robili sami, iným zase pomáhali rodičia či starí rodičia, o čom nám porozprávali štvrtáci a tretiaci. Lepili sme s lieskovcami a s gaštanami. A toto, kukurici. A čo ste tu urobili? To je čo? To je psík. To je psíček. Bolo to ťažko urobiť? Nie, bolo zabavné. A kto ti pomáhal? Mama mi pomáhala lepiť. Lepiť lieskovce i gaštany. A čo si myslíš, je to zaujímavé, keď vám takto dajú za úlohu niečo robiť s mamou? Áno, zaujímavé je. Buket. Do rôznych rastlín a tak kvetov. Čo si používala? Kde si to našla? U mňa v humne baba, stará mama mi dávala. Potom stará mama aj pomáhala? Nie, pomáhala mi mama. Toto je ako voľaká rodina od ako tých uhorkov malých. Toto je voľaký ako ukras, voľaký ako drevo. Aj toto je jež. To som nejako... Našla som, čo som potom robila. Bola si pritom kreatívna? Ťa to bavilo? Áno. Či niekto pomáhal? Nie, sama. Ja som robila ježka, myša, veveričku a žabku. Veľa toho si robila. Čo si používala? Používala som šišárke, žalúdie, tuto krumplie, aj túto kukuričku, aj tieto čačkalice. Urobila som ako ikebanu, to som robila zo šakovakých jesenných plodov. Bolo to namáhavé spraviť, ale sa mi podarilo. Zaujímavé, čo si všetko používala, čo si mala doma? A čo som našla? Lieskovce, kukuricu, listy od kukurici, jablka a všetky tie ako, čo sa môžu nájsť doma, jesenné plody. Urobil som komba a pomáhala mi mama. Čo ste to používali? Šuľky. Kukuricu. Potom ste to lepili, či čo ste ešte robili? Lepili aj... Bolo zábavné robiť to, či ťažko? Zábavné. Urobil som 2 ježa, kedy jedú tieto smoky aj tak. Čo si používal? Používal som hrozno, tak trochu som aj hrušky, vidíte, aj trochu som položil hrozno. Ja som s mojou mamou robila a ja som lepila a mama
mi trochę pomagała. Co ste to poużívali? Ako to taka je? Máte tu pšenicu či jačmeň, tak? Všetko prírodné materiály. Áno. Aj drevo trochu, tak? Áno, volá sa Bambi čmelík. Ja som používala karfiol. Troška aj mama robila aj ja. Mama mi len sekala, ak sa neposekam, aj dávala čačkalice. A ja som aj lepkala, aj všetko ostatné. To je nejaký psíček, či čo? Áno, psíček. A tvoja idea? Áno. Či vám bolo zaujímavé hľadať jesenné plody? Áno. Bolo zaujímavé, a čo si to urobila? Pourobila som krabu. Aj sestra mi trocha pomáhala, aj sme sekali od jablka toto nohe, aj čačkalice sme dali. A čo bolo ťažšie, vymyslieť alebo urobiť? Pa urobiť. Vysekli sme uhorku, dali sme ako kolesa, pa jednu uhorku ako auto, pa krumplu ako voľaký ukras, aby bol, a tak aj kala voľaký, a sme používali aj koláž aj tak. Mama mi pomáhala, aby sme ho urobili, aby sme ho postavili na nohy. Robenie z mrkve, z uhoriek, zo kapuste a aj zo tekvicky. To je taký zajačik, alebo čo? Zajačka, ženská. Zajačka, teda vidím, že je aj oblečená, má aj taký kabátik. Áno. Bolo zaujímavé robiť to? Bolo trolilinka ťažké, ale bolo aj zaujímavé. Deti majú aktivity počas detského týždňa veľmi rady. Rozvíja sa ich kreativita, jemná motorika, sociálne vzťahy. Okrem prác z jesenných plodov robili plagáty so srdcom, lebo témou tohtoročného detského týždňa je Veľké srdce detí Srbska. Kreslili na školskom dvore, zúčastnili sa tzv. Behu radosti, pozerali divadelné predstavenie a každý deň chodili do školy v jednej farbe. Myslím, že sa deťom veľmi páčia takéto aktivity, zapájajú sa tu aj rodičia, čo je veľmi dobré. Spoločne vypracúvajú práce, pracujú v skupinách, takže myslím, že sa tu veľmi dobre to pôsobí na deti, musia spolupracovať, chcú spoluprácu, chcú tú kreativitu. Pre nich je tento týždeň ozaj, myslím, že je zaujímavý. Piatok okrem divadelného predstavenia priniesol maškarný bál a na tom masky jedna krajšia ako druhá. Vidno, že všetkým záležalo na spoločných prácach, najmä s rodičmi, tak mnohí povedali, že by detský týždeň mohol byť každý týždeň. V rámci programov v rádiu televízie Stará Pazova mnohokrát sme hovorili o živiteľstve, predstavovali pestúnske rodiny a čo všetko oni robia, koľko snahy a úsilia vynakladajú. Dnes predstavíme pestúnskú rodinu Medveďovú, lebo práve matka tejto rodiny, Tania, bola vyhlásená za pestúnku roka. My sa nachádzame práve tu, kde je veľa detí, lebo Tania má aj svoje biologické deti, ale aj vnúčence, aj deti v rámci živiteľstva. Tania, dobrý deň. Koľko vy to detí máte doma? V dome máme 6 detí teraz, trenutno troje na hraniteľstvu, aj troje biološké deti. Aj vnúčence? Aj plus vnúčence. Dve vnúčke máme od syna a od dievky, chlapca. Myslím, unuka. Vždy je takto u vás doma veselo, rušno? Pa, je. Stále. Pred 14 rokmi, čo to bolo, že Tania sa rozhodla byť takou humannou osobou? Pa, prosto je to, my sme chceli... Chceli ste pomôcť voľakomu? Pa, no, pomôcť voľakomu s deťma. Naveky sme tak merkovali. Ja som, čo sa týka aj rodine, aj od sestre, aj všetko, naveky deti. Aj potom som počula za to hraniteľstvo, aj s Jaroslavom sme baš tak se... Dohovorili ste sa spolu. No, že by sme ovaj probovali. Nak vidíme, či bome mi to môcť. Aj, Bogu hvala,
14 rokov už ako chlapec ten najstarší, isto ako beba prišiel. Takže evo, také roky. Bolo aj ťažko? Pa bolo, bolo aj ťažko, aj dobro, ale na veky voľako sme vychádzali na kraj, čo by sa vravelo. Pred 14 rokmi teda nebolo vždy, verím, ľahko. Vy ste museli mať aj nejakú edukáciu, aby ste dostali tako certifikát. Je, koľko tá práca trvala, ten proces? Pa 3 mesiace sme chodili. Aj sme položili, čo by sa vravelo. Takže tá obuka, dostali certifikát, stajme sme aj dostali prvo dieťa, takže chlapec. Ten najstarší, ktorý koľko teraz... Koľko mal rokov, keď prišiel k vám? Mesec aj pol mal, keď prišiel k nám. Teda beba, bábetko. No, beba bol. A tak. Potom aký prichádzali k vám? Väčší, menší? Koľko bolo, detí prešlo cez váš dom? Pa všetko ukupno 19. Myslím, bolo, u suštine všetko sú to menšie deti. Malie. Ale bolo aj väčších, pa nie tak bož... Traje či štere, boli tak starší, ale to inače všetko malije djeći boli. U suštini bebe od 3 do 4 roke, 6, 12 rokov, tak to, ali se ne zadržavali, to ono, to je bilo, bolo... Na par tižnjova ili par tižnjov mesec, no to kim sa, ne sme se do druge hraniteljske porodice, alebo do voljake ustanoviš. Vi ste vlastne aj pestunka ta pre urgentne pestunstvo, čo znamená, že keď vás z strediska pre sociálnu prácu zavolajú o polnoci, dajme tomu, vi prijímate dieťa k vám. No. Pa to sme, teraz už nie pokojne 3 roke, zato že máme malie dieťa, aj na to, ale bolo aj taki situácia, že sme hitná, urgentná, to sme jedno 4 roky aj deti tak prijímali urgentno. Bol to stres pre vás, keď bolo urgentno niekoho prijať? Pa, či ráno, či v noci, či kedy? Bol veľký stres, ipak je to aj za nás, aj porodicu, aj deti naše, ale voľako sme... Keď voľak to ti príde, aj oni sami sa takí pogubení, myslím, deti. Pa keď prídu, nevieš, čo máš s nima. To sa vraj, pa chcú aj ísť, mama, tata, potom baš bude, bolo ťažko. Aj za deti, aj za nás. Teda Tania hovorí, že mala vašu podporu. Či ja bola ideá jej, alebo vaša, Jaroslava, aby ste sa začali zaoberať týmto? Viac jej, ako moja. A čo ste vy na to povedali? Ste rozmýšľali, či? To nie veľa. Myslím, že to bolo... Správne rozhodnutie? Správne, ale baš tak je. A vy ste boli na tých edukáciách, keď sa mal dostať certifikát? 3,5 mesiace. Certifikát, každý rok lekársky pregled. Všetko normálne, ako už ide. A ide OK. Na tých edukáciách, keď ste sa teda zaučili za živiteľov, ste sa naučili veľa toho nového, možno ako sa s vašimi deťmi správať? Dosť toho. Dosť sa možno naučiť tam je. To je baš je dobre. Tým, že ja teraz robím, pa dosť ja nemôžem teraz staviť na tie edukácie, ale tam to, čo sme bolo z počiatku, dobre. Pomohlo veľa. Či boli situácie, že ste si povedali, ja toto nechcem viacej robiť? Pa nie. Naveky bolo joj ťažko, ako či bome môcť, ale nebolo nebom robiť. Naveky, hajde probujem ešte jednom deň, pa to bude ešte týždeň. Tak bolo aj s tým malým, čo nám prišiel, takže, ale nikto sme baš povedali, ja to nemôžem viac robiť. Nego naveky voľko, hajde, zajtra bude lepšie, pa potom na pozajtra ešte lepšie. Takže voľako deň za deňom prechádzava, evo mi už 14 rokov sme v tome. Koľko bolo ťažkých situácií? Koľko bolo tých situácií, že či budeme, či nebudeme pokračovať v tomto? No bolo, ale nebolo tu veľa rozmýšľania, či budeme, či nebudeme, či to... Chytro sa to zabudne a ideme ďalej. To je to. Tania hovorí, že keď boli slzy, ale keď všetci už spia a keď vie, že dobre sa zakončil ten deň. A čo vy na to? To je, keď všetko je, poviem, mier, potom ja i ona sa porozprávame, prešlo všetko, čo bolo najhoršie, prešlo,
idemo dalje i to je to. Zajtra je novi zemo i to je to je. A čo bolo pre vas najťažšie? Je bola nejaká situácia, že vám bolo naozaj, naozaj ťažko? Či nejaké dieťa choré, alebo nejaká situácia, že je problém a neviete ho riešiť? Pa dobre, bolo takých situácií, ale čo ja, mislim, teraz toto je s týmto malým Kristianom, to je teraz, tak poviem tak naj. Ovaj, problém tu sme je, že sa, dieťa bolo malé a choré, tak? No, to je teraz, kde sme sa rozmýšľali. Ako či budeme môcť, či nebudeme môcť. Ale bolo, že skoro ani nebudeme môcť, ale aj poviem, že sme vydržali. Takže, a tie, tak poviem, situácie bolo. Bolo veľačo ťažšie, to príde dieťa na 6 mesiaci, pa sa človek, ako poviem, viaže za to dieťa, potom je problém, keď ono tá ide, keď odichádza. Či teraz, či sa vracia biološkej porodici, či tá ide voľakde ďalej, je to problém, ale to je robo. Ako vás volajú? Ako vás oslovujú? Tata, deda, teraz už je deda, ale tata je. Čale. A môže je tak, ne? Môže je čale, da. A vaše deti? Čo vaše deti na to hovorí? Ništa, oni sú. Ana Maria je, Ana Maria, poviem, to bolo veľako, tam, keď sme počínali, Ana Maria bola tak veľako, poviem, skeptik, čo z toho týče, ale je, a teraz je, A ja myslím, že by sa i ona prichytila voľakého dieťa, da je. Bolo tu voľaký problém, vypadol, ale ona by svrala, a ja by, ak sa misi, a ja by sa prichytila toho. Takže, okej, ide všetko, sa vrije, deti, máme ich podršku. No ja sa dostala aj titula. Živiteľka alebo pestúnka roka. No. Ako ste to zažili? Dobre, prosto bolo iznenađenie to za mňa. Bolo veľko iznenađenie, lebo nehutala som, že baš... Lebo, vy budete tak. Baš tak, lebo každý mi na svoj način, každý hraniteľ se dáva keľko može, bar evo keľko ich ja viem, aj naozaj keľko dječi máme, ale baš izabrat od všetkih njih, mi že by sme boli onako veľko iznenađenie za nás bolo. A bolo situácii, že ste riešili nejakú situáciu, deti šli spať, v dome bolo ticho a vy ste si sadli a plakali? Kelko raz, ja, Bože. Plakala som najviac od sreće, že som ja to uspela. Aj že to vyšlo zas, ako sa patria i tieto deti, keď pozrieš, že to všetko bude potom u redu, oni tak, keď ich pozrieš, oni tak spia, čo by se vravelo, spokojno, aj ono, a ti prosto uživaš u tom voljačom, čo si urobi, bolo ťažko, ali urobil si dobro. Bola situácia, že ste išli pre bábetko do nemocnici, nevedeli ste, aké je to malé bábetko? Pa baš tak bolo, nevieš, čo máš, ono, prosto odizneđen, ako keď by si išao aj, ano, pred svoje, to je radost i sreće, odinđeš tam, pa ho, čo vradiš, vidiš, ono, nije to, maličko, tako, ono, aj djeći potom doma ne možu dočkać, potom slike i posilja im, či ako vizeraju, aj čo, takže, bolo, mislim, šako. A bolo veľmi ťažko práve s týmto najmladším, ktorý je teraz u vás. On bol veľmi malý, keď sa predčasne narodil. Teraz ho vidíme. Vidím, no. Zdravý, pekný, malý chlapec. Je tu aj vaša energia do toho vložená? Joj, Boga mi je. Je celé porodice, čo by sa vravelo. Mislim, prosto sme sa všetci maksimálno dali, lebo tu bolo načím. Prvo bol veľký stres, keď aj za nás to, keď sme počuli, keď aj tu telesná kilaža bola. Aký bol malý? 670 gramov mal, keď sa narodil. Tak u 24. nedeli, takže baš bolo. Či boje chodiť, aj... Takže, Boga mi, baš bolo. Vy ste verili v neho? Pa sme. Či aj v sebe? Aj v sebe, aj jeho. Naviek tak voľako, keď som ga doniesla i keď sme začali s tým vežbami aj to robiť, ukazať, prosto, kažem aj suprugu, aj Jaroslavu, všetci sme sa maksimálno dali, nema. To sme všetko, sme svoje roboty nahávali, aj sme maksimum dali, že by, čo sa týka tých vežbov, vođenja do bolnici, aj to, že by len prohodil, že by prvo sadol, pa teraz evo, aj prohodil. Teraz ho vidím, vežka, raz, šťastný.
Manžel je potporou. A čo hovoria vaše deti? Vy už máte teraz aj nevestu, máte aj vnúčence. Tak. Čo hovorili deti a potom aj nevesta, keď prišla? Bola prekvapená? Či, pa čo, ona, no, pa oni všetci sa oni v tom s nami. Myslím, my sa navej voľako dopuňávame. Aj tu sme, aj za primerkúvať tieto druhé deti, keď voľačo aj... Úsmev na tvári stále, nech zostáva u vás. A povedzte mi ešte, keď by sa vám niekto spýtal, či aby začal sa zaoberať živiteľstvom, či by ste mu povedali, pusť sa do toho, alebo neber si deti? Pa ja by som, naveky, kto môže voliť deti, aj kto má snáge sa boriť za deti, aj tak, že by, nak, probuje, nak vidí. Čo je to najkrajšie? No. Čo vy dostávate? Pa ja, evo, ovu sreću, ljubav, aj posle, keď mi máme dve deti, kere sa vyšle z hraniteljstva, aj kere sa stara svoji ljudi, jedan student, treća godina, aj djovka, kera už, ona je ovaj, na policijskoj akademiji. Ja vravim, nim to... Veče radost je baš tak. Kad sa rođendan, ona nije zabudla, ona je 5 rokov ako je nije u nas. Ona nije zabudla ni kad je moj rođendan, aj kad je Božić, novi rok, navek, ak se nje signe hlasić, tak to kad navolać, ovaj, pošlje poruku, ona kad i god je pazove, ona svraći na minut, ljem vidjeć nas, nje misli ona teraz, ako njema času sadnuće, ljubo voljačo, ali naveki, takže ja mislim, že je to... Voljačo, najkrajšie, čo može biti, a to je taj rezultat, čo vidiš, že si uspem voljačemu, eto, ovaj, za tih 14 rokov, kad vidiš, a oni, že sa ljudi, pravi ljudi, misli, popri svoje djeći, evo, aj dva, što bi se rekli, još odrasla bića, kjeri su ovaj, svojom cestom polji. Aj, hadam budu uspešni. Pa ja se nadam, a do teraz bolo tak dobro, že ostanje, že... A vy, keď by sa vám niekto spýtal, či aby sa pustil do tejto práce, aby bol živiteľom, čo by ste mu povedali? Ja by ho... Aby sa prichytil toho. Myslím, aj človek, kto môže, kto... Nemôže, ja verím, že nemôže to každý robiť. Ale kto sa... To môže sa prichytiť. A čo treba, aby sa človek pustil do toho? Aký má byť? Ale myslím, že len na čím voliť deti, ale myslím, takto nie je to tu voliť, čo by sa teraz voliť, čo by sa voliť, ak poviem, izdvojilo od toho. Ako voliť svoje deti, tak môžeš voliť aj tieto deti, nie je to nejaká razlika, po mojem. Nie je to, či je vám čierni, či je bieli, či je všetko, oni sú všetci istí. Takže... Vy budete naďalej podporou Tani, Tania vám a spoločne teda pokračujete v tom všetko. Normálne. Vy ste mne zaujímavá aj kvôli tomu, že vlastne vo vašej rodine je takto veľa detí, hovoria sa dva jazyky, lebo vy nie ste Slovenka, ste z Bogatyču. Tako je. Dobre som si zapamätala. Vydali ste sa do Pazovy a viete je po slovensky. A viem, evo, už som tu 30 rokov, takže viem, keľko viem. A čo oslavujete? Ktoré sviatky? Kedy Vianoce oslavujete? 25. A jedno aj druho, všetko. My všetko slavíme. Teda živiteľka roka, najúspešnejšia v Lani, budete aj teraz, aj zotrváte v tom. Ďakujem, nádam sa, že budete. Zostaňte taká smelá, vytrvalá. Usmiete. Ďakujem. Ja vám veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor. Teda je toto kúsok atmosféry z rodiny Medveďovej v Starej Pazove, kde teda už 14 rokov sa zaoberajú pestúnským povolaním. Je to humánne povolanie, ktoré, ako ste počuli, odporúčajú všetkým, ktorí chcú. Po trojročnej prestávke v Starej Pazove odznie festival Rozospievaný striev. Rozhodli tak na organizačnom výbore, ktorý sa stretol práve začiatkom týždňa, ktorý je za nami. Pozrime si, čo je tam dohodnuté, aké zmeny prináša tento festival, kto všetko bude môcť účinkovať a ako sa vlastne už na to organizátori pripravujú.
Pripravi na festival Rozospjevaný Srijem v Starej Pazove sa začali. Po trojročnej prestávke, ktorá vznikla po období koronavírusu, navrhnuté boli zmeny pravidiel festivalu s cieľom väčšieho počtu účastníkov, čo organizačný výbor aj schválil, hovorí Miroslav Pap, tajomník festivalového výboru. Za iniciatívy mladších týchto angažovaných ľudí, spevákov a ľudí v tomto spolku a v Masici rozhodlo sa, že predsa pokúsime sa znovu zopakovať už po tretíkrát, dvakrát už bol pretrhaný, tak znovu tento rozospievaný Srijem dať na javisko. Aké pravidlá, čo sa to vlastne mení, aké sú to novinky? V skutočnosti je len jedna novina. Doteraz to bol rozospievaný Srijem mladých spevákov a bolo ohraničené od 15 do 25 rokov. Teraz je to rozospievaný Srijem všetkých srijemských spevákov, ale máme dve kategórie. Sú to zastý mladí od 15 ale do 22 rokov a dali sme aj pri tí starší od 22 rokov, ak sa nemýlim, alebo je 21, do 21 rokov a tí starší od 21 rokov, ktorí nemali príležitosť spievať, dajme tomu, alebo neviem prečo, prepásli rozospievaný Srijem, keď boli mladší. Alebo keď boli mladší, spievali a teraz chcú zase spievať. Takže je prakticky teraz rozospievaný Srijem pre všetkých spevákov, ktorí chcú sa prihlásiť na tento festival. Prakticky v druhej kategórii môžu odteraz účinkovať všetci, ktorí vedia a majú vôľu ešte verejne spievať. Z názvu sa vymazalo Festival mladých spevákov a zostáva iba Festival Rozospievaný Srijem. Sú zmeny aj v hodnotení. Mali sme prvú cenu, druhú cenu a dve tretie. Teraz máme v oboch týchto kategóriách prvú, druhú a tretiu, znamená, nemáme dve tretie. Máme odmenu pre pôvodnú pieseň, a to len jednu pre všetky kategórie, ako čo je aj odmena pre tento odev, kroj. Aj normálne je to aj porota obecenstva. Len jedna pre všetkých spevákov. To je základ zmien týchto pravidiel. Organizátorom je miestny odbor Matice slovenskej Stará Pazová, spoluorganizátor Spolok hrdinu Janka Čmelíka. Za predsedu organizačného výboru zvolený je Zdenko Uhelík, ktorý je tiež optimistom v prípravách na 21. ročník Srijemského festivalu. Matica a Spolok, Matica je hlavný nositeľ, Spolok je tu, znamená, bez Spolku nemôžeme nič, takže musíme spolu to konať. Dostali sme znamená finančné prostriedky, sme dostali z obce Stará Pazova a z pokrajine, takže myslím si, že to zvládneme, znamená, budeme mať aj sponzorov a aj také nejaké prekvapenie, takže ešte to budú vidieť. Prihlášky by účastníci mali zaslať najneskoršie do 10. novembra. Na 26. je plánovaná skúška a festival odznie v divadelnej sále v Starej Pazove 3. decembra. Festival by sa mal konať, znamená, plán je, že by bol 3. decembra, s tým, že 26. novembra je generálna skúška. Výzvy, znamená, už behom tohto týždňa sa posielajú a znamená, všetci, kto má vôľu spievať, sa bude môcť hlásiť znamená mailom na spolok a na uvedené adresy. Okrem mena piesni, aj notový záznam, aby sa to uľahčilo, lebo nevieme, kto ako spieva, je to viac variant piesni, takže aby sme vedeli, po ktorej variante budú spievať. Takže znamená, to je, do ktorej kategórie sa prihlasujú, či do mladšej, či do staršej kategórie, znamená meno, priezvisko, ktoré piesne a niečo o sebe si majú napísať. Zostáva pravidlo ako na každom festivale, jedna pomalá a jedna rýchla pieseň. No áno, je to žiadujúce, znamená nie je, že musia, ale je žiadujúce, že by bola jedna pomalá, jedna rýchla, potom sa ľahšie hodnotí, lebo niekomu
lepšie sa odspieva pomala, alebo rýchla, takže aby sa to lepšie mohlo hodnotiť, je to správnejšie tak. Do organizácie sa zapojili aj mladšie posily a aktívni členovia v oblasti folklóru, ktorým záleží na tom, aby sa Striem znovu rozospieval. Často sa hovorí o tom, že či nakupovať v second-hand predajniach, alebo si kupovať iba nové oblečenie. No predsa podľa toho, aká bola navštívenosť aj v tomto roku, jasné, že second-hand bazár, ktorý organizujú ženy pri Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove, má svoje opodstatnenie a má návštevníkov. Už po 31. krát sa otvorili dvere second hand bazára, ktorý tentoraz trval od 2. do 6. októbra, vždy v popoludnejších hodinách. Pri predaji vecí sa dobrovoľne striedali členky Tabity. No tak mojou úlohou je pripomôcť spolu sestram v tejto práci humanitárnej. A nebolo mi ťažko. Hoci je času všetko menej a menej, aj taký sme, aký sme, rýchly je život, ale keď človek chce, tak vynajde čas, koľko toľko, aspoň trošku. A vy tu aj skladáte tieto veci, možno sa vám aj niečo páčilo, možno ste si aj niečo kúpili? Áno, je to krásne veci, keď by naši spoluobčania prišli vidieť, vypozerať to dobre, krásne veci si môžu kúpiť, zadovážiť za naozaj lacný peniaz. Anna Krupinská sa na týchto bazároch zúčastňuje od samých začiatkov, ani jeden nevynechala. Pekná atmosféra aj samým tým, že vieš, že pomáhaš s tým niekomu, kto si nemôže. Dobre, prídu tu ľudia aj čo? Viacej môžu, menej, ale predsa to, keď vieš, že to ide na humanitárne. Bola som v Nemecku, v Berlíne, naša Anna, tak ju volám, naša Anna, má. Ale to je veľmi rozlišné od nás. Oni majú aj butike second hand bazaru po Berlíne. Aj naozaj sa to predáva, aj oni veľa pomáhajú s tým tých z ulici. Bezdomovcov. Z ulici pomáhajú. Zozbierané veci sa predávajú za symbolické ceny 100, 150 či 200 dinárov. Zaujímavosťou je, že občania nosili veci nie len pred začatím bazára, ale každý deň aj v priebehu predaja. No, ako aj vždy, nie je to triedené iba pre ročné obdobie, teda pre jeseň a zimu. Je tu aj letné, aj od detského odevy a obuvy, dámsky, pánsky, pre dospelých, starších, je tu aj ľudový kroj, ako aj vždy. Sú tu kabáty, mantíly, kabáčiky, odev pánska, dámska, klobúky, doplnky, kadejaké, tášky, kabelky, posteľné prádlo, niečo možno aj záclony, handrovky sme tento raz tiež dostali, budú ľudia vedieť, čo je raritou, tkané, aj to nové. Spokojní sme s predajom, hoci je všetko po 100 dinárov, môžeme povedať 150, taký priemer, nech povieme, že je 150 dinárov, ale trochu sme prekvapení s tým donášaním, že nevyužili naši spoluobčania iba donášanie behom 2 týždňov, keď bola zbierka, ale každý deň neubúda tovar, ale pribúda. Teda prinášajú stále, my neodmietame, ale preto ho je aj tak hodne. Členky oltárneho krúžku žien Tabita sa na stretnutí spolu rozhodnú, ako financie získané z predaja využijú. Už teraz vedia, že časť peňazí poskytnú jednej cirkevničke, ktorá je chorá a potrebuje lieky. Nová rubrika sa volá Zoomery. Viete, kto je to? Ide o generáciu Z
a od toho z zúmery. Sú to ľudia narodení po roku 2000. Je to spoločnosť, ktorá nezažila život pred dobou internetu, teda už od útleho detstva mala umožnený prístup k digitálnym technológiám a internetovej sieti. A medzi zúmermi sú aj mládežníci, ktorí okrem mobilov, počítačových hier a dovoľte mi povedať takých lacnejších zábaviek, sa stretávajú aj kvôli niečomu hlbšiemu, duchovnému. A to je téma, ktorej sa budeme venovať v následujúcich minútach. Ak sú vaše deti u nás na stretnutiach mládeže na fare, určite sa nemusíte báť, že sa túlajú niekde po centre a robia niečo zlé. Tu sa učia správnym hodnotám a svoj čas strávia v kolektíve kvalitne a plnohodnotne. To sú slova staropazovského evanjelického farára Igora Feldyho. Bližšie sme si posvietili na stretká mládeže, aby sme zistili, čo to vlastne spolu robia. Naša mládež sa stretávame tu na evanjelickej fare. Stretávame sa každú sobotu o 19. hodine, teda o 7. večer. A približne máme tak okolo 10 až 15 členov, ktorí nám aktívne chodia. Aká je to veková kategória? Tak veková kategória je od 12 rokov až do 30, tak môžeme povedať, máme rôznych členov, rôznych vekových kategórií, tak sa snažíme prispôsobiť program aj tým mladším, ale aj tým starším, aby to bolo nejako. A dobre nám to ide, deťom sa páči, aj tým trochu starším, aj tínejdžerom, ale aj tým, čo už majú aj vyše 20 rokov. Vždy začíname s modlitbou, poďakujeme sa Pánu, požiadame o požehnanie a potom prejdeme na spev. Máme na mená chvály, máme svoj spevníček, ktorý rokami udržujeme. Máme už vyše 50 piesní, ktoré spievame, ktoré vieme, sme sa už pomaly naučili. A potom po piesňach máme lekciu, tak my to nazývame. Ako, nie je to nejaká lekcia ako v škole, ale je to taká diskusia, by som povedal. A tu sa z Božieho slova čítajú veršiky a premýšľame nad tým, máme nejaký prihovor teda toho staršieho vedúceho. A potom máme nejaké otázky pre mladších, čítame si ďalej tie veršiky a premýšľame nad tou porukou, alebo tým tou múdrosťou, s tou správou, čo nám cez Božie slovo Pán chce povedať. Domov večný je moje cestnice, tam hore, kde je svetá zem. Začali sme s lekciou vlastne a prečítali sme si veršiky, ktoré sú dneskajšou témou a rozprávali sme sa trošku detailnejšie o tom, čo tam píše a že vlastne čo sme sa dozvedeli v tých veršoch. A aká je vaša skúsenosť? Tá mládež má záujem, odpoveda, pýta sa, sú zvedaví, máte sa tu o čom rozprávať, ako či je ten záujem zo strany mládeže? Áno, myslím si, že každý z týchto, čo dochádzajú túto, tak majú na veky otázky aj zaujímavé niekedy aj nás, tak aby sme sa zapýtali voľaké veci aj videli, proste možno s nima dovena prišli na tú odpoveď spoločne, a tak áno, majú záujem a veľmi zaujímavé otázky niekedy nám položia nám. A aká bola vaša cesta, že ste sa dostali do takej spoločnosti medzi takých kamarátov? Ja som, mňa kamarátka ešte v prvom ročníku základnej, keď som bola, doviedla na besiedku vlastne a odtedy som tu. Bola som prvá besiedkárka, posle konfirmácii som na mládeže začala chodievať a tak vlastne to postupne išlo tomu, že som už aj na kampe bola ako vedúca, aj tuto na mládeže, aj také. No napĺňa ma aj to, že máme spoločenstvo tu vlastne aj nových, aj tých, čo boli možno, keď som ja ešte chodievala, ktorí sú na Slovensku teraz, a aj to Božie slovo, že môžeme dovena študovať a dozvedať sa mnohé nové veci a aj opakovať si vlastne to, čo sme, možno aj skúsenosti, cez čo sme v živote prešli a s ľuďmi, ktorí majú istý záujem, isté rovnaké vlastne témy, no, hodnoty, tak, no. Zvišený, tak jemný, iba ty vieš ku nami, zranený, zlomený, bez obáv môžeme prísť, ty stále čaká. Novú nádej nám dáš.
Мам 15 років, а ходім до середньої школи тут технічної пазове. 15-ročný chlapec, keď má voľný čas, aké má všelijaké záľuby, hobby, čo robíš vo voľnom čase? Ja volím počúvať muziku, aj volím hrať igrice, tak všako hry. A aká bola tvoja cesta, že si sa zrazu ocitol tu na fare? Po nič, videl som, že druhý tu kávo chodí a neviem, chcel som ako... Videl som, že mi tu bolo zanimlivo, aj potom som tu počal chodiť. Aj... A chodievaš pravidelne? No, chodím. Ako dlho už? Krátko či dlhšie? Dlhšie chodím. Tak keď chodívaš dlhšie, potom aj máš veľa skúseností, čo sa tu robí. Čo najviac ťa zaujíma z toho, čo sa tu robí? Takže učíme o Bohu, že všakovaké veci učíme, čo možno nevieme Biblii, alebo také tie veci, čo sa ako bytne. A čo si myslíš, keby sme chceli viac a viac mladých tu ako pritiahnuť, zavolať? Čo je potrebné urobiť, aby viacej mladých tu chodilo? Mal by si nejakú ideu? Neviem povedať im, že tu učíme o Bohu, že sa ihráme, že nie je tu všetko len ako učení, aj to všetko, nebo že sa ako ihráme to ostalo, všetko, že robíme. A keď si tu prišiel, tak si poznal všetkých? Nepoznal som, mal som nemenu 12-13 rokov. A tu som prišiel, je to tak. To znamená, že si tu našiel aj kamarátov? No. Zaujímavé to, že ja celý život chodím, odkedy, no aj jednak tak poviem, odkedy viem sa seba, no. Odkedy mám 7 rokov, prvý ročník základnej, keď som začala, tak som to na besiedku prvo a hneď posle besiedky, po dokončení konfirmácií, ja som hneď začala na mládež, takže je to dosť, akože dosť dlho rokov, tak. A keď už chodíš tak dlho rokov, tak keď tu prídeš, poznáš každého jedného? Áno, všetkých. Aké ste? Porozprávaj mi, aká ste tu ekipa, družstvo? No, ja si úprimne myslím, že my sa tu všetci zhodujeme ako jedna rodina, aj že naozaj akože prichvátame jeden druhého, že sme takí slobodnejší, že neosudzujeme sa medzi sebou, môžeme sa spolu hrať, kamarátiť, aj naozaj akože máme rozumnosti, môžeme sa jeden s druhým úprimne rozprávať a nie sme takí akože opuštená atmosféra. No. Príde vás možno niekedy aj niekto skontrolovať túto z farského bytu? Ale nie, väčšinou sme my tu sami za seba. Farer niekedy príde, keď môže, keď sa tu. Farer aj farerka, ale chodí aj ich dcera, aj syn, aj oni sa nám pripoja, keď sa tu. Ja viem o tebe, že nádherne spievaš. Využívaš svoj hlas aj na týchto stretnutiach? Áno, lenže tu máme tak, že spievame ako chor, tak keď sme s Dariou, tak niekedy s ňou cvičíme tak na samo, ale väčšinou takto ako chor sme. Tak áno, využívame aj tu svoj talent. Táto nová mládež, aj čo po zakončení konfirmácií deti, čo sa, že oni viac majú takú, akože ich zaujímajú kafíte, tie voľaké, neviem, rázne provody, voľaké riebe, takové, proste nezanýma ich toľko Boh, za to, že možno od malička, keď boli, nemali usadenú to akože semiačko lásky Božej, že by začali tu chodiť. Napríklad ja som, viem podľa seba, že som ja začala chodiť za to, že moji rodičia sa celý život kresťania a oni boli tak, že hej, mohli by ste začať chodiť na faru tie sestra. Preto, keď máme pokrm a odev, sa s tým uspokojíme. Ale tí, čo chcú zbohatnúť, upadajú do pokušenia a v osídlo mnohé nerozumné a škodivé žiadosti, ktoré pohrožujú ľudí do záhuby a zatratenia. No, my si myslíme a tvrdíme, že mládež, ktorá nemá žiadneho vodcu alebo niekoho, kto by ich viedol v svojom živote, bude blúdiť. A bude hľadať, možno na niektorých miestach, hľadať, aby ho niekto akceptoval, alebo aby našiel nejaké svoje v tom družstve, aby našiel nejakú svoju pozíciu a možno ju tam nenájde a bude sa cítiť sklamaný, alebo možno bude robiť nejaké veci, ktoré nie sú primerané veku mládežníka a tak potom sa stávajú veci, že proste nie sú spokojní ani rodičia, ani možno ani tá individua, tak
tu na mládeži verím, že tieto deti prichádzajú neprichádzajú o nič, čo by nedostali v škole alebo niekde inde, ale dostávajú múdrosť a dostávajú možno vedenie, ktoré máme zapísané v Božom slove do ich života, aby ich proste, aby mali smernice do života a popri rodičovskej výchove normálne máme aj tú Božiu výchovu, a v ktorej sme my vyrastali, a veríme, že je to niečo, čo v živote prinesie dobré veci, a nemôže žiaden človek prísť o niečo, ak príde sem na mládež. Znamená, môže iba získať buď lásku, buď kamarátov, alebo aj tú múdrosť Božieho slova. Nehambite sa, prídite naozaj, lebo tu je, nikto vás tu nemôže osudzovať za nič, aj smatram, že môžeme byť úprimní medzi sebou, isto ako čo som už povedala, a že proste tak máme aj rôznu zábavu, hry, kamarátenie posle lekcií sa baš akože dobre také životne, jesto aj za lásku, ako vás možno za ním, alebo nie tak za školu, modlíme sa jedni za druhých aj tak. Jeden z najkrajších pohľadov na svete je vidieť dieťa zdravé, spokojné, usmiaté. Aj keď sa zúmery narodili do doby, keď už od kolísky poznali rozprávky z mobilných telefónov, a telefóny sú našimi veľkými pomocníkmi, predsa len je nesmierne dôležité vedieť mobily z ruky odložiť a porozprávať sa s kamarátmi priamo, osobne, tak ako to robí mládež na stretnutiach na fare. Ďalším plusom navyše je to, že tu pravidelne hovoria o hodnotách, ktoré sú rovnako dôležité ako každodenný chlieb a soľ. Život s Bohom je život naplnený pokojom. A pre pokojný a pekný tento deň vážny naši, časťou tohto vysielania je aj rubrika Hrad prepevný, ktorej bol názov inšpirovaný práve hymnou Slovenskej evanjelickej AHV cirkvi. A pani farárka Svetlana Vojničová-Feldiová dnes prečíta slova z Evanjelia podľa Lukáša, pričom bude hovoriť na tému vyslobodenie z otroctva a smrti. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Drahí v Pánu, vypočujeme si v túto 16. nedeľu po Svätej Trojici Božie slovo z Evanjelia podľa Lukáša zo 7. kapitoly verše 11 až 17. Potom na druhý deň išiel do mesta Naimu a šli s ním učeníci a veľký zástup. Keď sa priblížili k mestskej bráne a ehľa práve vynášali mŕtvého, jediného syna matky, a tá bola vdova. Početný zástup mesta šiel s ňou. Keď ju pán uzrel, zľutoval sa nad ňou a povedal jej: neplač. Potom pristúpil, dotkol sa már a tí, čo ho niesli, zastali a riekol: mládenec, hovorím ti, vstaň.
i posadil sa mŕtvy a začal rozprávať. A Ježiš ho dal jej matke. Tu sa zmocnila všetkých bázeň a velebili Boha hovoriac, veľký prorok povstal medzi nami, Boh navštívil svoj ľud. A rozniesla sa zvesť o ňom po celom Júdsku a po celom okolí. Dnes by sme chceli sa pokúsiť vysvetliť tento príbeh, v ktorom Pán Ježiš skriesil jediného syna matky. Nevysvetľuje sa, na akú chorobu a prečo mládenec zomrel. Nevysvetľuje sa ani, či matka bola dobrá alebo menej dobrá osoba, teda či si zaslúžila túto druhú šancu. Nie je ani opcia také niečo a v takýchto reláciách uvažovať, keď ide o Pána Ježiša. Nevysvetľuje sa ani, či mládenec si zaslúžil druhú šancu žiť, teda byť skriesený. U Pána Ježiša takéto veci vôbec nie sú meradlom. Tieto otázky ani nie sú prioritou v našom uvedenom texte. Prioritou je to, že išlo o jediného syna matky, tým sa aj súčasnému človekovi zdôrazňuje, že išlo o veľkú lásku, teda o veľkú bolesť zo straty. Túto bolesť lieči Pán Ježiš vzkriesením mládenca. Skúsme mysľou pouvažovať, ako sa asi cítia rodičia, ktorí sa ocitli v tejto situácii. Iste poznáme rodiny, ktoré prišli o jediné dieťa, ktoré mali, alebo ktoré vôbec prišli o svojho potomka v akomkoľvek veku. Iste poznáme matky alebo aj otcov, ktorí zvyšok života prežili v žiali, v bôli a prilnuli kvôli strate bližšie k Pánovi Ježišovi alebo naopak otočili sa chrbtom od Pána Ježiša. Sú rôzne reakcie na takéto straty. Ako veriaci ľudia, boli by dobre vedieť si vysvetliť takéto situácie tak, že nám Pán Ježiš neubližuje. Všetci sme Jeho, Jemu patríme. A tak aj to naše dieťa je vlastne Jeho. A my sme boli požehnaní tým privilégiom mať Ho v svojej blízkosti a milovať Boha cez Neho vtedy aj teraz. Špecifikum situácie, o ktorej sme dnes čítali, je vzkriesenie. Pán Ježiš, hoci mal moc, nechodil okolo a nevracal do života všetkých mŕtvych. Z Evanjelií vieme, že to urobil iba trikrát. Môžeme sa pýtať, čo je vlastne vzkriesenie. Vzkriesenie znamená vstať znova z mŕtvych, vrátiť sa do života. Je to vlastne porážka smrti. Akýkoľvek život máme, predsa ho milujme. Dostať šancu vrátiť sa do života asi by sme všetci chceli využiť. Samozrejme je to podmienené aj tým, akým životom končíme, alebo akou smrťou zomierame. Človek, ktorý sa dlho trápi v bolestiach, do života by sa chcel vrátiť iba v prípade, ak by potom jeho život bol bez bolesti, ak by bol kvalitnejší ako pred smrťou. Keď uvažujeme o tých, ktorí nám už zomreli, tak ak by sme mali možnosť vrátiť ich do života, asi by sme tú možnosť chceli využiť v prípade, že ich vrátime do života, v ktorom ich bolesti, choroby nebudú pokračovať. Zosnulých chceme vrátiť do krajšieho života. Taká možnosť ale existuje iba v tom inom živote, teda v inom svete, ako ho ako kresťania nazývame tam vo večnosti. Naši zosnulí sú, drahí v Pánu, preto v tej inej oblasti, do ktorej aj my v príhodný čas Bohom zvolení prídeme. Už teraz sa z toho môžeme tešiť, z tej nádeji večného života. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Všemohúci a láskavý nebeský Oče, dnes Ti chceme ďakovať za možnosť večného života. Života bez slz, bez bolesti, vo večnej radosti pri Tebe. Vieme, že to miesto máš pripravené pre všetkých tých, ktorí v Teba veria a o Tebe svojim životom svedčia. Prosíme, aby sme boli započítaní medzi nich v mene Ježišovom. Amen. Lord, prepare me, ye Lord.
Najviac pozornosti v dnešnom vysielaní venovali sme deťom a mladým. Nejako vždy, keď pripravujeme toto vysielanie, chceme, aby sme vám priblížili to pekné, povzbudzujúce a poučné. Avšak na druhej strane, ak pozeráme všetko, čo sa deje okolo nás, prináša to aj tie nepekné témy. Toto jesenné obdobie zatiaľ je ešte pekné, slnečné, no pomaly už rozmýšľame aj o novej vykurovacej sezóne, ktorá by sa mala začať 15. októbra a na tú nám sľubujú, že bude drahší plyn, ale aj drahšia elektrická energia. Tie témy vážnejšie necháme pre naše informatívne vysielania a my už pre toto vysielanie kolážového typu pripravujeme nové obsahy na nasledovný týždeň. V Starej Pazove sa začali prípravy aj pre festival Divadelný Vavrín a je to jedna z tém, o ktorej sa trochu viac dozviete práve na budúci týždeň, okrem iného samozrejme. Dovtedy majte sa dobre a želáme vám pekný týždeň. Dovidenia.